Poďme si ukázať Watch My Bag. Ja som to vytiahla teraz, no a poďme si to spolu ukázať. Ešte mám trošku kabelka. Takže prvé, čo tu mám, sú týhletí krásne peniažky čokoládové. Takže tak. Potom tu mám lepidlo na nechty. Teraz nemám nechty. Dá dole, ale keď mi odpadne venku čo, tak akože potreba. Potom tu mám pero. Keď sa nudím, tak robím tohle. Takže potom tu mám korovku jednu. Potom gumičku, lebo vždycky mi zavazajú vlasy. Potom tu mám lebo ja som vždycky s krátkými. A keď mi je zima, tak ja si to dám takhle na seba. Lebo mi je zima na ruky. Takže tak. A potom tu mám šatku. Lebo čo je na tom? Jak bezdomovec. Je na tom to, že ja nenosím šatky. Ja nenosím šatky, vážený. Ja nenosím šatky, ale potreba. Lebo kúra. No a všetko, čo som tu mala, stalo spolu 60 korún, lebo tá taška stála 50 a každý stále 1 eur. Takže ale to lepidlo trošku nejde. Teda nejde skoro. Už ani skoro nefunguje, lebo furt s ním iba všade chodím. A furt iba s ním nepiem, lebo furt mi odpadávajú. Takže ničoho nič. Ale čo povedať, budeme do slavu a za 11 dní. Takže ukážem vám dobre, ak budem mať capybarovú. Takže až som videli. Čaute.